V podstate je aj cieľová rozhodkyňa, pretože pracuje s tou najrýchlejšou, ktorú potrebujeme dostať tam, kam ju potrebujeme dostať. O čom hovorím, nie je veľmi dôležité, asi mnohí vedia. V prípade embryológie popíšte, ako sa to vykonáva naozaj. Vlastne tak, ako ste spomínali už vy, tak pri mojej práci je dôležité, aby som vybrala vždycky tú najvhodnejšiu spermiu z hľadiska vizuálneho, pohybového a pomocou ihly ju vpravila do vajíčka. A ako vyzerá taká, že naozaj dobre? Teraz pozeráte na tých, ja neviem, svaly takéto 10 miliónov, koľko, 10, 15 miliónov môže byť taký dobrý priemer? 15 miliónov by mala byť taká štandardná koncentrácia. Tak dajme tomu, že na maličkom sklíčku ich máte 15 miliónov a ľudská vybere tú najlepšiu. Ona sa aj hlási, že... Vytrča pred ostatnými. Nie, každý druhý vystúpte. Alebo... Nie, nie, samozrejme ten ejakulát sa spracováva predtým, než sa ide praviť do vajíčka a riedi sa. Nemôže tam byť také veľké množstvo spermií, pretože by to bolo nereálne vybrať jednu z takého veľkého množstva. Ale stále sa pozerá na pohyb, aby bol pekný, priamočiary, aby sa nekrútila iba na mieste. Napríklad. Vyberiete tú najlepšiu a robíte to, keďže sa bavíme o takmer nanočasticiach, tak to asi rukou nie. Nie, nie, nie. Robí sa to v takom špeciálnom prístroji. Nazýva sa mikromanipulátor. Počkaj, ja už... S vysávačom. Kde oni asi tak myšlienka, ako nie, my? Nie, ja si to prežerám. A vy sa tichu nejaké. Tu ty najrýchlejší. Poď, spermie. Ako sa štartujú spermie smerom k vajíčku? A toto tak nie. Ja som sa pýtal už na ten samotný vpich, že tak, ako Marian popisoval, ruka, striekačka, to asi nie. Nie, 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 to v žiadnom prípade. Robí sa to v takom špeciálnom zariadení, nazýva sa to mikromanipulátor a... Čo máte, joysticky v rukách? Áno, takýmto áno. Štýlom. Ako dlho to vajíčko oplodnené vy máte v laboratóriu, v skúmavke, predtým, ako to vložíte? Štandardne sa necháva vlastne 5 až 6 dní oplodnené vajíčko a tie oplodnené vajíčka sa u nás uskladnia a sledujeme celý ten vývoj toho embria. Potom v inkubátore. No po 6 dňoch sa vie robiť vklad vlastne toho samotného embria. Nie vajíčka, vajíčko sa nevklada, vklada sa už vyprodukované embryo. Ľudská, chytám druhý dých na rozhovor. A vy ponúkate tým chlapom, ktorí tam prídu, aj tú misku, vy ste tá, ktorá povie, nech sa páči, a tam je kabinka. A robia to... Vlado, ja už by som, už si mohol aj skončiť rozhovor. Nie, mňa to zaujíma, že ako tí chlapi, lebo to je následne moja ďalšia nepoložená prípravená otázka, ako tí chlapi potom na vás reagujú? Tak je to taká citlivá téma pre nich. Ja myslím si, že pre každého pána, ktorý k nám príde. Aj sa vám, stávajú sa vám nejaké veselé príhodky v súvislosti s takými trapasíkmi? Alebo tak? Áno, stalo sa mi raz, keď som išla s pánom do odberovej miestnosti. Ale nebol to Vládko. A nie. A pán sa ma tak opýtal, bola som k nemu teda chrbtom, že podržíte mi ho? A teraz som po prekonaní môjho prvotného šoku som sa tak otočila a videla som, že on drží v ruke práve ten kelímok a on mal niečo z nohou a potreboval si sadnúť. Ten kelímok mi tak podával do ruky. Zažívate aj veselú chvíľu. Ja si myslím, že tá najkrajšia je v prípade, ten že výsledok, presne výsledok vašej práce stojí za to. Ďakujeme a držíme palce. Ľudská Čaklošová, embryologička, bola našou prvou hostkou. Ďakujem veľmi pekne. Ľudská.